Čaute ľudia, dneska vás vítam u nového videa. V tomto videu som tu, ja, sám. A je to reakčné video. Ideme si kúknúť reakciu na... Ideme si robiť reakciu. No, takže tak. Tu máme moje MG Fitment. Ideme si robiť na Formik.sk reakciu. Ako môžete vidieť, mám môj odber. Má 28 odberateľov, 22 videí. Čaute, snažím sa, ideme si kúknúť má 28 odberateľov. Je od roku 2022, takže to už je dosť spomenulo na 700 odberateľov, no. Tak, má tu už nejaké streamy naživo, už dával stream Fortnite, alebo možno aj a Minecraft. Tu má zoznamy, má tu FC Mobile, Rocket League, Minecraft. Ja si idem asi pozrieť video z najlepšie parodie, alebo potom Fortnite gaming. Ideme na to. No, tak zatiaľ to vyzerá veľmi divné, má to iba 2 minúty, čo je dosť málo na to, že to je kanál, ktorý točí prípadne gambling. Akože je reakčné, nemá tam, nepočuť to ani celkom hudbu, proste to na to nepočuť, nepočujem to, ani možno my, takže má to iba pred 10 mesiacmi, má to iba 32 zrenutí, akože je to dobré, ideme ďalej. No, tak už také, že nie, no, keby som bol na jeho mieste, by som to asi video nenatočil, lebo nepočuť tu nič, sú tam nehodné veci, proste, keď točí proste content, proste ti točí content, kamo, a nenatáča videa už, asi, počkaj, jeho video bolo pred 3 mesiacmi, má 35 zhrnutí. Proste vidíte, videa tu má 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Samozrejme short kanál, no čo som si má 1, 2, akože nie je to short kanál. Tu sa snaží pomôcť kamarád Rimu. Dajte mu, nemá tam ani proste pesničnú hudbu, keď točíš tie shorty. Daj tu, looking for idol. Aha, je to asi anglický kanál. No, nie je to parodie, ideme pokračovať ďalej. Čiže čo boli tu niekde. Nepočuť, akože ľudia, prepáčte, ale nepočuť to, akože. Neviem na čo reagujem. Proste, má to 2 minúty, 12 minút a zatiaľ nepočuť žiadny zvuk. Nič tam nevidno, vidno tam iba nejaké veci. Najviac asi z fyzioho iba. Iba z fyzioho tam proste iba. Celú dobu iba proste fyzioho iba. Fyzi. Nemá tam proste aj... A počuť tam aj jeho pritom. Ježišmaria. Vidíš? Proste počuť to tam. A nepočuť to na parodie. Ľudia. Najlepšia paródia. Takže neviem, čo je na tom smiešne. Akože, napíšte mi do komentárov, že keď vám to príde smiešne, ale mne to asi nepríde smiešne. Takže nič tam je smiešne. No necháme to dopozerať, ja potom vám poviem. Najlepšia pračka na svete. No, nebudem sa ku tomu vyjadrovať, proste je to akože práčku. A má to stále fyzioho, vidíte? Tuto idem. Tu má nejakých typkov neznámych, nejaké špalety, ale fyzi je to stále.
práčka na svete. Vidíte, proste Fizzy je tam. Keby, to možno iba parodie, bo to si poznáte. Akože neviem. Nie je to akože parodie je to. No. To sme asi videli všetko, akože nehodnotím. Ale nie ani aktívni ľudia, pozrite sa, má 22 videí. Pritom má iba shorty, skoro. Nenatáča asi koľko je. Na to, že má 28 odberateľov, čo som minulý list, nenatáča, má 27 odberateľov. No a proste kamo, má tu popisky. Najstaršie je jeho short, bo čo sa deje. No akože, ideme si pozrieť takto tu hrám Fortnite gameplay. Pozrieme si to tu. Minecraft. Ja už neviem. Hello, cigani. Nepočuť sa tam. Proste typek, proste Fromik, proste nepočuť sa tam. Akože, môžeme si to pustiť, počuť to tam malo. Počuť tam iba Minecraft, pozerajte. Pozerajte. Ja už neviem. Vidíte? A to mám na max. Keby som to vypol, tak to nepočuť, kamo. Hello, cigani. Míša tam počuť najviac, áno. A má tu Minecraft. Počujte iba zvuky, vidíte? Nepočuť ho. Ja neviem, nepočuť ho, nepočujem ho. Počujem ho, ale počujem ho slabo. Nepočujem ho, ako napríklad, počkaj, ideme si pozrieť tu. Či má tu zvuk. Jo, čo ľudia dneska vítam. V novom videu dneska tu hráme rankedy. Dobre, tu ho počuť, vidíš? Lebo to hrá sám. Na Diamond Strike. No. Bude to trošku extrém. Pre vás dúfam, že dobre. Neviem, že to extrém, ale to... Nikdy sa nehamte. Keď chcete natáčať na YouTube, nehamte sa rozprávať. Keď proste nehamte sa, ale akože nehejte ho, ale dali sa mu. Vidíte, má 282, lebo to bolo chapter 5, ne? Áno, chapter 5 season. Ja som tu hral Fortnite. Prepáčte, že som dosť dlho netočil. Je to kvôli jedným Seka. Neseká, ale kokta, nemá čo rozprávať. No akože áno, pri tých youtuberov, ktorí napríklad si dajú prestávku a netočia. Pred 10 mesiacmi. Na posledné video bolo, jeho posledné video bolo pred 3 mesiacmi a jeho posledný short bol dneska, ne? Tak. Má iba viac shortov. A tu. Takže kamo, ja ti doporučujem, aby si aspoň toč pravidelne, toč videá, ktoré máš úspech, že asi tvoje najviac video bolo Fortnite, takže toč Fortnite, nerob parodie, to ti je zbytočné. A toč viac videí než shortov. Lebo short kanály, máš odberateľov, ktorých možno máš iba kvôli shortov. Vidíš? Máš tu 509 zjavnutí kvôli shortom, 106, ale už sa ti proste nevrátia. Už sa ti nevrátia, kamo. To bol proste aj problém môj, vidíš? Proste sa ti nevrátia, kamo. Musíš makať na sebe, musíš dávať čo najviac videí a potom, keď už budeš mať napríklad tam tomu, že 500, môžeš si dať prestávku, kamo, alebo že 100. Bo tvoji diváci teraz odídu. Chápeš? No, to by bolo koniec. Dúfam, že sa vám moja reakcia páčila. Pokud vám dáte like a odber. Nechcem hejtiť tu, opakujem. Nehejtím nikoho. Jen pohovorím, dáte like a odber a uvidím sa pri ďalšom videu. Čus.